Takže čaute, vítam vás pri novom videu. V tomto videu si ohodnotíme tier list, tier 100 skinov vo Fortnite do Chapter 6 Season 2. Takže no, do Chapter 6 Season 4 som nenašiel, no 3. Takže ja to budem zdržať a môžeme sa vrhnúť na to. Ako prvý tu máme Renegade Rider, to som aj nevedel, že bol. Fúha. Ja že bol v shope. Neviem. Moc sa mi to nepáči, I can deal with it. Black Knight, good. John Wick, me like. Rapper, skin, tak sa volal. Neviem, jak sa volal, ale bol to good skin. Omega Rock to bol aj OG remodel, takže... A myslím si, že me like. Tento vlk. Fúha, je to také ťažké rozhodnutie. Ale asi good. Ice King, me like. Táto tu typkyňa, no... No, neviem, good. Dám. Mohla byť lepšia. Tento good. Tento tu týpek. Ten... me like. Tento tu tiež bol me like. Midas. Fúha, to je goat. To je rozhodne goat. Me like. Iron Man. Tiež me like. Tento tu týpek tiež. Táto tu typkyňa goat. Rick. Goat. Carnage. Bol za mňa dobrý. Spider-Man. To bol mega pekný skin, dám goat. Chapter 3, season 1, no. Doctor Strange. No, neviem, dám, že good iba. No. Darth Vader. Me like. Ten bol dobrý. Toto bol goat. Toto Spider-Man bola mega dobrá. Ageless. Ten bol goat tiež. Táto tu typkyňa tá bola, že no v pohode. Optimus Prime me like. Tento tu, cápek. Netopier, ten bol... Neviem, čo by som dal. Dal by som, že me like. Omega Rock. Tiež me like. Ale nebol taký ako ten starý, no tak. Pre vás možno niektorých, hej, pre Chapter 4 hráčov. Ale proste dám, že good. Valeria, good, moc za ten skin už nehrám. Hades tiež good. Megalodon, náhodou tiež me like. Táto tu typkyňa, Shuri, tak tu by som dal, že ja neviem, me like tiež. Tohto mi dá sa... čakal som lepšie, hej. Ako... Ale tak bol dobrý, že dám good. Táto tu typkyňa... celkom ako... Nič moc. Dám, že I can deal with it. No, žiadny skin samozrejme nebol zlý. Najhorší. Hej, čiže myslím si, že... Tento Mortal Kombat, som fanúšek Mortal Kombatu tiež. Ale nie zase taký veľký. Ale dávam, že... good, kebyže tam dajú tú zamrazenú verziu, tak by to bolo oveľa lepšie. Ten Scorpion napríklad bol oveľa lepší. Teraz si poďme hodnotiť Chapter 6 Season 1 všetky zbranie. Táto hnivá maska bola OP, proste má aimbot good. Toto bolo good. Toto za mňa not very good, ja som to moc nemal rád. Meat, teleportovacie good. Sprite, to bolo proste good. Nie. Proste OP. Túto zbraň, no, neviem, či by som dal OP, a tak dám OP. Premýšľam na touto shotgunom. Táto shotgun je pamätá proste najmenej dobrá, za mňa bola najhoršia, no tak stále asi, neviem, či je teraz vo Fortnite, ale proste strašne pomaly prebíja, to je na tom na nej najhoršie, no dá moc veľký damage, ale proste keď budeš proti nejakému dobrému cápkovi, ktorého nahituješ
a čakáš, kým sa ti to prebíja, aby si ho posledný krát zastrelil, tak... A on má lepšiu shotgunu a tiež si ju prebíja, tak jasné, že ťa dobehne. Dávam, že... Sorry, ale dávam, že not very good. A myslím si, že tento match dávam, že mid. Ako bol dobrý, ale... Tak nie zase, že tak, že by som ho hrával. Airsprite bol veľmi dobrý, ale ja som si ho nikdy nenosil, lebo keď ho raz hodíte, tak už sa asi po ňo nevrátite logicky, čiže mid. Toto tu SMG je good. A chapter 5 itemy. Toto tu AR-ko bolo Ačko, toto tu Bčko, toto tu idem to speedrunnúť, Bčko, toto tu Ačko, neviem či bol Sko. Bčko, tiež sa asi pomaly sa mi zaprebíjala. Ačko, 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 Ačko. Nie. Zle proste strieľala. Ste museli strieľať na to. Bčko. Ačko. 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 Proste to boli dobré veci. Bčko. Táto tu palička. Tieto tu všetky za mňa mytiky boli, že Ačko, neviem, ja mám proste, som veľký fanúšik Ninja Korytnačiek a tiež sa mi to páčilo. Toto tiež bolo určite Ačko. Toto Bčko, ale vlastne Ačko. Toto Bčko, toto rozhodne Sko. Toto bolo proste mega cool. Toto tiež Sko, toto bolo jedný z tých najlepších a najlepších mojich obľúbených zbraní. Sko proste to bolo mega dobré. Ačko, ale tiež by som, keďže môžem, tak to dám na S-ko, ale nechce sa mi. Chains of Hades asi S-ko. Toto Ačko. A keď... Dáme Bčko. Shield Bubble Junior to bolo... Za mňa dobré sú tie Shield Bubble Juniory. Ačko. Midasu a to je skoro to isté, ale tak dám Ačko, že keď je to zlaté. Toto dám Bčko. Tento zlatý banán asi Ačko. Dáva mega dobré životy. Máme tu ešte Avatar mytiky. Táto vodná. Tá jasné Ačko. Vzduch. To bolo Sko. Vy ste sa na ne mohli voziť. Zabudol som tu toto. Ohnivu, tak to bola Ačko. Táto proste taký má zlú trafu, ale dám, že Bčko. Žiadna z nich nebola dobrá. Myslím si, že toto by bolo všetko. Ja si to asi nechám aj na budúce. A no, myslím si, že až v lete bude ďalšia časť. Takže ďakujem, že ste video dopozerali až do konca a uvidíme sa na budúce. Takže čaute.